teraz k interiéru. Keď sa rozhodnete šoferovať, aké sú tu výhody? Že krásna sedačka, ktorá je hrozne pohodlná aj na hlavu, aj na zadok. Viete si ju posúvať, ako uznáte za vhodné. Takisto si viete posúvať volant. Je aj pre krátkonohých, dlhonohých, ako chcete. Môžete si dať hore, dole. Tu si môžete odložiť flaštičku. Dokonca myslím, že litrová sa tam zmestí, alebo litera pol. Máte tu analogové hodiny, nie sú digitálne, čo je tiež výhoda. Tuto máte obrazovku dotykovú, kde si môžete nastaviť GPS alebo si pustiť hudbičku. Máte tu samostatný panel pre klimatizáciu, tu si môžete bezdotykovo, bezkáblovo nabíjať telefón, že si ho tam iba položíte, on sa vám nabíja, čo je podľa mňa perfektné. A toto je taká zvláštnosť, ktorú som ja ešte nikde nevidela, a to je, že nemáte páčku, je to automat, ale máte iba takto gombičky. A to je perfektné. Tu si môžete dať kávičku, potom máte takúto obrovskú priehradku, kde si môžete všeličo poschovávať. Mobil si sa môžete uložiť a tuto hore je tiež jedna krásna vec, že si sa môžete dať okuliare. A pre rodiny s deťmi, čo ja veľmi ocením, lebo toto mi veľmi chýbalo jednu dobu, že tu máte takéto krásne zrkadielko a vidíte na svoje deti. A to je proste paráda. Veľmi pekne je vypracovaná tá palubovka. To sa mi páči, že je tak detailne, krásne materiály, príjemné na dotyk aj na pohľad. Páči sa mi tento kontrast toho čierneho a bieleho, pretože toto je také, že vám to trošku nabúrava tú klaustrofóbiu, a ešte keď tu máte to krásne strešné okno, tak si trošku taký kabriolet.